To som moc nedomyslel, keď teraz tak na to pozerám. To si spravím asi menšiu prechádzku. Som si myslel, že ten parák otvorí trošičku skorej. No dobre. Ne, nedbám. No, to je on čo. Uj, uj. Geometria mi ako si nevyšla. Mal som sa vyodrážať tak, aby som to porovnal na kolesa. No nič, tak asi peškom sa ide. No dobre, jeden hill. Popnúť. Druhý hill. Popnúť. Nestihol som dostatočne rýchlo, víta sa ten kalaš. Teraz si ma počkať, nechám nízko. Tyko. To bolo celkom blízko neho, to ako odpadám, že nepali žiadne hity. Možno nepadli. Nepadli. Nemal celkom šťastnú ruku. Tam tie dedinečky sa strieľali. A že sa tam strieľajú. Či kým nepadne nejaký frag, tak stále sa tam minimálne dva, ja poďme tam. 10-2, aby u tretí vyhrala. Počujem tu nejakého motocyklistu niekde v chrbte. Uvažujem, tento ma tu nechytí, pohľadom. Beri lista. Fantastické, to dopadlo úplne že ideálne. Teoreticky už nemusel byť nikto v tej jedinečke. No ukážte, čo ste mali chalani. Secretky, to neviem, že tu je na tej mape. Si predstav. Tiež mal trojkové veci. Daniel SKS. Kde je ten druhý? Ponečke boli blázni obidvaja. Seller na miesto SKS? Tebe musí dobre jebať, braník. Však SKS je normálne odpad. Seller ako je normálne najlepšia automatická snajpera, ty blázen. A SKS je najhoršia. Každá zvonička? Ty kokos, ja by som mal ísť. No tak tomu ver, že už hej. Už dlho hej. Má to väčší damage, lepšie to strieľa rovnejšie. Je to proste tisíckrát lepšie. Sikri na tom malom ostrove na ľavo. Či tam tá jedna budovka? Tam sa nemám ako dostať. Myslíš na tamtom? Tam sa nemám ako dostať, sem sa čupí. Na mape naľavo. Pozor, neviem, aký myslíš. Idem skúsiť vyčistiť tieto baráky, ale prioritne. My tu podozrivo pozatvárame. Ani lutnuté toto není.
Tento som ja myslel, ten bol napravo, od toho mostu, ako som sa kúkal. Ale ako plávať tam nebudem teraz, to neexistuje. To ako bohužiaľ, braní ich. Ja začnem plávať a keď budem niekde tu, tak skončí zóna a budem sa vrácať naspäť. Nebude loď na brehu. Není šanca. Dívaj sa, braní, čo som ti hovoril? Normálne som to predpovedal. Musím vybrať tých skalách, tam to nemá za. Sa mi zdá, že máme hostí. Je ne tu niekde v tomto baráku, asi v tom výškovom. Ten tam šiel do toho okna. Z tých hádov braní, že tu rašujú normálne, že všetkých. To sa proste tak hrá. Keď nečupíš, tak si učupený. Proste musíš si chytiť dobrú pozičku a hrať jak človek. Dostáva hity. My sme tu 4 chodili. Videl som tam hore na tom poschodí, je napravo. Ty ma nemusel vidieť z toho okna. Tam by teoreticky nemusel byť uhol. To si musím učúpeť. Nemám pre všetkých okolo a učupím si tohto blázna. A potom utečiem na tú druhú stranu, kde boli. Tam bude ešte minimálne jeden. No vieš čo? Ja už som si myslel, že normálne nikdy neumre. Už som si myslel, že ho zase poťahá ten oný. Ten vyjebaný stĺpik. Určite bude nejaký pobrežník. N24 bude na tom kopci. Trojkového mu mal. Nezničil som moju. Nezničil. Kokos, dobre, díkes. Na 100% tu bude ešte jeden niekde. Buď v jednom alebo v druhom domčeku. Toto už je v zóne, ináč, to je parádička. To bude náš N24. Škoda, že nepadol ten prvý hit. To je veľmi veľká škoda. To nie je náš M24, ten je tam. Ten mal MK14 na chrbte. Ten tam hore. Neviem, či umrel alebo nie. Teoreticky mohol. Možno, že ho dorazil ten M24, čo dal nejaký ten frak. Teraz každý strom je na piču, ale. A najlepšie na tom sú pobrežníci. Ja som zle. Nič, musíme risknúť. Fantastické. Teraz budeme mať dobrú cestu k tým kameňom. Tak toto je blázen. To je ten z hora. Teraz tento aj bude vedieť, že som tu. Ten, že je tu na blízko. Kurva! A nevie. Teraz bol veľmi vhodný jamer pack. Ale že kurva vhod.
Toto už taká nádhera, ale není. Vidíme tam ten zhora, ale musíme to risknúť. Neboj sa, bráník, pohodička. Nevidí, ja som pod kopcom. Nemôžem zamieriť. Bugujem sa. Že by bol dole? Nie. Ten kameň je taký okatý, ale som ešte naľavo niekde blázen. To sa bojím najviac. To je ten zemka 14. Že sme po ňom páleli hore. S tým kríkom na sebe. Už som niekoho niečo potknúť. Dobre, vieme kde. To som jak ďaleko hodil. Pohodička. To som jak ďaleko kurva hodil tie hečka. To som si myslel, že z čupu to hodíš bližšej. To som normálne zahodil hod lepší, ako normálne na olympiáde hádžu. Blázen si. Jaká hra? Ten koniec bol jaký dobrý. 631. Môže byť. Môže byť. Nedbám.